V rámci lobby firmy NFC Tron máme nainštalovanú LED obrazovku o veľkosti 3,6 x 2 metre, ktorá pozostáva z 36 kabinetov Layard VDS série. Použitím pixelu 1,8 dostávame Full HD canvas s možnosťou zobrazenia viacerých rôznych vstupov. Layard VDS séria je odpoveďou na najnovšie trendy v LED technológiách, tzv. COB. Chip on board kombinuje výhody využitia microLED 4 v 1 diód a spôsobu ich montovania na PCB dosku, tzv. Flip chip metóda. VDS kabinety sú 27-palcové kabinety vo formáte 16:9 a máme ich od pixelu 0,7 mm. COB zároveň poskytuje robustnosť a ochrannú vrstvu odolnú voči menším nárazom. Aj preto je VDS séria vhodná najmä pre verejné priestranstvá, ako sú letiskové haly, autobusové a železničné stanice, alebo ako v tomto prípade verejné priestranstvá s množstvom prirodzeného svetla. Layard Europe má výrobné kapacity na východnom Slovensku, vrátane technickej a servisnej podpory, čo je veľká výhoda pre českých a slovenských klientov. Kratšie dodacie doby, nižšie logistické náklady, blízkosť výrobcu, servisnej a technickej podpory, ale aj eliminovanie jazykovej bariéry je našou nespornou výhodou.